že ahojte pri ďalšom videu z pekných miest. Dnes sa Felix rozhodol, že sa mu nechce chodiť okolo baráku na venčení, tak pár minút domu máme takúto halúzickú tiesňavu, potom románsky kostolík a potom ešte vyhliadka na celé toto, takže v podstate Felix sa rozhodol a my vlastne ideme na výlet dneska. Sice taký kratučký, ale ideme. No, pozrieme si najprv informačné tabule. No, tu máme okruh a my vlastne pôjdeme halúzickou tiesňavou, potom lúčkou vyjdeme hore na románsky kostolík a potom sa dáme, tuto je vlastne vyhliadka. Takže môžeme si pozrieť nejaké živočíchy a zvieratka a rastlinky. No, máme tu fúzača alpského, sojku plamienku, jastraba, všetko možné. Takže tu si vlastne môžete zase precvičiť čítanie, kto už dlho nečítal. No a ideme do tiesňavy. Jak sa teší. No, máme koniec októbra, je ráno, asi nejako 8 hodín. No, ideálne do tejto tiesňavy ísť až tak po 10, pretože je vlastne odvrátená od slnka, tým pádom tu bude trošku tmy. No a po 10 už tu aj slnko presvíta, takže by to mohlo byť OK. Myslím si, že asi ideme do taký týždeň, dva trošku neskôr kvôli farbám, ale stále to bude OK, takže môžeme ísť na to. A vchádzame do halúzickej tiesňavy. Štvrtý stupeň ochrany. Farby ešte máme. Poď, Felko. To je pekné chodíky. Pekne. Tak. Pomaly. Normálnemu nestíham. To už je starší psík. Takže takto vyzerá halúzická tiesňava. Felko, sám padneš. Tam hore máme aj lavičku na odpočinok. Sice ešte len sme prišli. Vodopádik.
No poď tuto. No Felix sa práve namočil do vody. Celkom zima, dúfam, že neprechladne. Takže tu máme také menšie odpočinkové miesto s vyhliadkou na Lužickú Tiesňavu. No, vidíš? Keby nepadol do potoka, ja musím si byť mokrý. Poď. Nie, že tam padneš. Máme taký menší vodopádik. No a môžeme ísť ďalej. No a tuto bude s obsikom ťažšie, pretože je to tu také celkom rozmočené. A nechcem, aby sa zase namočil. Prejdeme cez mostík, neviem ako síce, ale pôjde to. No, vieš? Toto je za nami. No tu máme krásne skaly. Hore nad týmito skalami je už vlastne ten románsky kostolík, ku ktorému sa vlastne na takou púľkou dostaneme. Vlastne ukončíme túto trasu. Skaly až do výšin. No a tu mám už ďalšiu informačnú tabuľu, aby ste si mohli pozrieť, ako sú tieto, my sme tuto pod týmito spodnými skalami a hore je vlastne ten kostolík. Takže asi takto tam už hore ho môžete vidieť. No, asi ho nevidíte, ani ja ho nevidím, ale je tam. Určite neušiel. Jo,
Tuto máme problém, chýba tu jeden schod. Počkaj, Felix. A psíka treba zobrať, ja sa teda nemám ako chytiť. Ježišmaria, to je ozaj problém. Keď musíte niesť psa. Ale zase sme to zvládli. Ježišmaria, počkaj. Pomaly. No. Vyzeralo to jednoducho, ale nebolo také jednoduché, keďže bez držačky s obsom v ruke, v kamerou musíte takéto schodíky zvládnuť. Ideme ďalej po cestičke Halúzickej Tiesňavy. Koľko? Ideme tady ďalej to poď, lebo tam je kopec vody. Tuto to preskočíš. Super. Tu sa už dostávame k jaskyni. Určite tá jaskyňa má nejakú povesť, ktorú si vlastne nechcem teraz vymýšľať. Ale vidíte. No a rovno nad tou jaskyňou je kostolík. Inak Halúzická Tiesňava sa nachádza vlastne kúsok. Som sa šmykol. Inak Halúzická Tiesňava sa nachádza kúsok od Nového Mesta nad Váhom, čo je pár minút cesty autom a prídete, zaparkujete, prispejete a môžete sa takto pekne prechádzať. Nie je to až také náročné, akurát som sa tam pre chvíľkou šmykol, takže som si skoro mohol zlomiť nohu, ale nezlomil. No, každopádne, počkajte, musím sa otočiť, lebo vodítko na psíka. No toto je teda vstup. Každopádne prídete, zaparkujete, ideálne si prejsť najprv túto Tiesňavu, potom ísť tým kopčekom hore na ten románsky kostolík a potom nakoniec na záver na tú hánicu, na tú vyhliadku, ktorá je pekná, tam by som chcel skúsiť aj s dronom niečo natočiť. No a je to nenáročné aj s deťmi, hlavne so psíkom, takže super, no. Tak my pokračujeme ďalej. Ak by ste boli hladní, no to si nevybral dobre, musíš ísť takto. Tak, a teraz nasleduj mňa. Výborne. To je rozumný psík, najlepší. No len tam nepadne. No pekne. No myslím si, že my už sa povaličky blížime ku koncu Halúzickej Tiesňavy a môžeme sa tešiť na románsky kostolík. Netreba psíka brať. A tu máme ďalšiu tabulu, kde si môžete pozrieť tento technicko-stavebná pamiatka. No vlastne toto máme technicko-stavebnú pamiatku, ktorá prišla o vodu asi. Samozrejme nevadí. A ďalšie zvieratka. Vidím tu skokana zeleného, líška, zajac, kuna. No zajímavé. Čo všetko v takomto lesíku žije.
Najlepšia bola tá plamienka, no tu by som chcel vidieť, ale to si nemyslím. Felix. Dobre. Ešte tu máme ďalšiu tabulu. Na čítanie tu toho je strašne veľa. Takže lúčime sa. Ahoj. A ideme na románsky kostolík. Felix. Nie tadiaľ. Pozrite sa, čo ten psík spravil. Na to koľko má rokov. Tu zamotal. Takže takto von. Výborne. A ideme naspäť po schodíkoch. Môžeš prvý. Tak, pôjdeš. Ale nie tadiaľ. Jasné, vymyslel to takto. Ja tu musím teraz tú vodítko. Nahodil riadne tempo. Ja som to musel vybehnúť. Teraz mi nezostanú sily na kopček. A tu už prichádzame na kopček, ktorým sa dostaneme k románskému kostolíku. Už nám aj slnko vychádza. Pozrite, aké pekné farby. To slnko vie namalovať. Poď. No a kopček sme už zvládli a dostávame sa k románskému kostolíku. Poďte to pozrieť. Je celkom zahmlené ráno, ale pri klasickej viditeľnosti vidíte na hrad Beckov v pozadí, ale ten teraz nie je vidieť. O hrade Beckov už máme video, takže tam si môžete pozrieť v mojom liste, zozname. Ešte takýto si dám záber. No.
No ideme, poď. Neviem, či to je vidieť, ale tuto je vyhliadka, kde sa vlastne teraz ideme ako posledné miesto pozrieť s Felixom. Tak, môžeme ísť. No a vlastne týmto okruhom sa v podstate dostávame presne tam, kde sme začali. To je vlastne aj taký altánok, kde si vlastne môžete dať nejaké jedlo. Ešte tuto som chcel ukázať, mali by tu byť, aj sú takéto veci. Si vlastne môžete pozrieť, tu máte strom a tu máte strom. Čiže ktorý je vlastne ktorý. Toto máme agát. No a po nejakých 5 až 10 minútach po cestičke od dediny sa dostávame na takúto križovatku, kde pôjdeme vlastne doľava. Doľava takým strmším kopcom a tiež to bude nejako tých 5, možno až 10, záleží na tom, ako sa vám chce, ako vládzete. Čiže na minútky. No a už sa dostávame na výhliadku. Je to trošku strmý kopec, ale je to úplne v pohode. Pekné unavíte deti, budú spať. Ja unavím môjho psíka, takisto bude spať. No a už sme na výhliadke. No a tu máme výhľad. Skúsim to trošku nazoomovať. Neviem, či kvalita nepôjde dole, ale to nevadí. No máme hmlu, nie je vidieť ani Trenčín, ani okolité kopce.
Takže dnešné video je u konca. No a dúfam, že sa vám páčilo. Ak vás niečo zaujalo, tak môžete napísať aj komentár. Ak vás nezaujalo, tak komentár napíšete. No a vidíme sa pri ďalšom videu z nejakého pekného miesta. Keď ešte môžem povedať, tak nejaké tie plány mám ešte teraz ísť do Rakúska, takže vlastne si to môžem spojiť s takým jedným jazerom krásnym, na ktorom som bol už dvakrát. Takže to by bolo také video a ešte určite nejaký hrad v našom okolí. No a potom sa zase uvidí. Takže zatiaľ majte sa.